Ahojte, vitajte, to som ja, Beata z webu naplnenývzťah.sk. A teda, dnes nám začal november a rozhodla som sa, že teda dnes pre vás natočím novembrové udalosti. Kto prichádza do vášho života v mesiaci november? Samozrejme, toto je videokanál Naplnený vzťah, takže budeme hlavne pozerať lásku, ale keď nám vyjde niečo iné, tak to samozrejme zmiením, to je jasné. Takže ja vás tu teda srdečne vítam, pohodlne sa usadte. Verím, že dnes sa mi toto videjko aj podarí vydať a teda dozviete sa presne, čo vás čaká tento mesiac v láske, alebo teda celkovo vo vašom živote. Takže november nám už začal a teda uvidíme, čo bude, hej? Takže ja vás poprosím, aby ste si vybrali svoj balíček, kam vás to najviacej ťahá. Samozrejme, toto je číslo 1, toto je pre vás, ktorý si prosíte tento kryštálový kamienok a teda túto náhodne vybratú kartičku dvojky, rúženín. Áno, a trojka je avantúrín a je tam karta esomečov, rovnako náhodne vybraná. Takže prosím, zoberte si toľko času, koľko potrebujete. A ja sa teda na vás teším pri vašom balíčku. Tak, dobrý deň, vítajte, môj balíček číslo 1. Vítajte v dnešných výkladoch kariet. Ďakujem vám pekne, že ste tu dnes so mnou. Verím, že sa máte dobre, že sa vám darí, že si užívate túto na Slovensku. Máme sviatok, takže verím, že si užívate tento voľný deň a ideme sa pozrieť na to, čo alebo kto prichádza do vášho života tento mesiac, listopad, verím, že som to dobre povedala. A ideme sa na to pozrieť, samozrejme predtým, než začnem vykladať, by som vám chcela aspoň v krátkosti veľmi pekne poďakovať za váš záujem, za to, že si objednávate odo mňa súkromné výklady kariet, za to, že sa so mnou spájate, keď napríklad potrebujete poradiť, samozrejme som tu pre vás. Všetky kontakty na mňa sú uvedené v popisku pod týmto videom. Rovnako stále mám v predaji, aj keď už by som to nazvala taký naozaj zľahka iba do predaj, pár kusov mojej manifestačnej sviečky je stále na sklade. Takže kto by mal záujem si objednať manifestačnú sviečku na pritiahnutie lásky a partnera do vášho života, tak stále je k dispozícii. Tá sviečka vonia ako pivonka. Možno ste si aj všimli, že som začala dávať také krátke klipy, videá, tuto na YouTube aj na Instagram. Rovnako mocné, takže môžete manifestovať spolu so mnou a priťahovať lásku do svojho života, alebo si môžete napríklad zakúpiť túto sviečku, ktorá iba podporí tú mocnú energiu rezonancie, áno, aby do vášho života vstúpil človek, ktorý sa k vám naozaj hodí. Súčasťou tej sviečky je rituál na kartičke, ktorý môžete urobiť, nemusíte, môžete si nájsť vlastný spôsob, ako to urobiť, napríklad si zapalovať sviečku každý deň a napríklad sa pri nej modliť, áno, to už je každého preferencia, ale teda pre tých z vás, ktorí chcete, mám tam taký rituál pre vás na kartičke pripravený. A rituály fungujú, rituály sú veľmi silné záležitosti. Tak, ideme teda na to, ideme sa pozrieť na to, kto prichádza do vášho života v láske v mesiaci november, alebo teda skrátka, čo sa dozvieme o tomto mesiaci pre vás. Takže mám tu 9 mincí, 9 mincí. Dobre, poďme ďalej. Viete, že môj spôsob výkladu kariet je taký, že veľmi rada si tie kartičky všetky najskôr proste naozaj doslova rozložím, vyložím, aby som ich dobre videla. Aby som vlastne videla najskôr tú tému. Áno, aká bude téma toho mesiaca. Takže mám tu 6 mincí, mám tu kartu miernosti. 8 palíc. No. Dobre, ja si budem potom ešte dokladať. Chcela by som povedať, že rozhodne sa tu na vás chystá jeden človek, áno, takto. Vám tu vyšiel jeden, tak budem hovoriť o tom, o kom tu vidím. Je to veľmi, veľmi, veľmi rýchla akcia.
zo strany toho človeka, ktorý vás podľa mňa pozná. A ešte by som aj tak povedala, že nie len, že podľa mňa on vás pozná, ale mne niečo hovorí, že aj vy ho poznáte. Myslím si to preto, lebo tuto v tom druhom rade nám vyšlo vlastne tých 6 pohárov, čo je teda karta minulosti. Je to väčšinou karta, ktorá hovorí o tom, že sa do nášho života vracia niekto, koho poznáme. Niekto z minulosti. Takto, vy mi tu vystupujete ako žena, ktorá tento mesiac bude akože naozaj rozkvitnutá. Áno, tuto vás mám. Myslím si, že nebude pre vás problém mať také možno zvýšené sebavedomie, alebo to budete vnímať tak, že tú pozornosť toho muža budete vnímať ako skvelý oddych od rodinných záležitostí, áno. Niektorí z vás môžete mať deti, ktoré trošičku budú zlobiť, čo teda samozrejme deti robia, ale to vám nebude brániť v tom, aby ste v podstate kvitla, áno, lebo ja tu vidím veľa tej energie také, že tak teraz to bude iba o mne. Áno, tých 9 mincí je o tom, že naozaj dáte samu seba na prvé miesto, tam, kde jednoducho chcete žiariť. A teraz, samozrejme, keď je žena v takej, by som povedala, v takej vábivej a mámivej energii, tak ona sa stáva magnetom. Áno, preto druhé pohlavie. Čiže myslím si, že to bude ten dôvod, pre ktorý do vášho života štartuje, a to by sa malo udiať ešte niekedy do polovice novembra, toto knieža. Áno? Je to knieža mečov, to znamená s tou rýchlou akciou, lebo čo on chce urobiť, je to, že on nechce, aby ste bola nezadaná. Áno? To znamená, že on vás chce v úvodzovkách zbaviť toho života nezadanej ženy, a jednoducho chce nejakým spôsobom to ale urobiť rýchlo. Mám tu viacero kariet, ktoré ukazujú na rýchlu akciu, ale takto, nevždy, keď tu mám takéto karty, to môže byť pre vás príjemné. Áno, lebo niekedy to knieža mečov vie byť doslova doťarné. Áno, toto je takéto bombardovanie správami. Áno, že vám neustále zvoní telefón a môže to byť aj akoby nepríjemné. Ale ja mám pocit, že toto môže byť len akoby výsledok nejakej prípravy toho človeka, že on proste len akoby udrie, alebo zautočí, alebo príde. Už v tom novembri, myslím si, že to bude pozitívne. Už aj tuto mi vyšla tá kartička raja, takže si nemyslím, že by to bolo niečo, čo by vám v podstate vadilo. Hej. Ja tu vidím hlavne, toto je pekný tento druhý rad kariet, lebo ja tam vidím zosúľaďovanie tých energií, to znamená schopnosť, a naozaj tam bude vaša schopnosť, je tu veľký dôraz na komunikáciu, ale aj na to, že bude tu možnosť a schopnosť medzi vami dvomi si skrátka tie veci vykomunikovať. Áno, tu toho máme, fešáka môže vyzerať nejak takto, nemusí. Ale jednoducho je to vlastne mužská energia, samozrejme za predpokladu, že ste žena, za predpokladu, keď ste pán, buď sa vám tá žena ozve, ale prikláňa sa skôr k tomu, že vy sa ozvete nejakej žene. A je tam možnosť veľa vecí si vykomunikovať a vysvetliť. Toto mi pripadá tak, že áno, tohto človeka poznáte, je to človek z vašej minulosti, mám tu chýbanie. To znamená, určite už v tejto chvíli viete, o kom hovorím, lebo tento človek vám skrátka vo vašom živote chýbal, ale aj chýba. Čiže môže to byť niekto z minulosti, môže to byť váš bývalý partner, alebo možno muž, s ktorým ste sa krátko stretávala, ale nedopadlo to podľa vašich predstav. Mesiac november, a to si naozaj myslím, že už nastane v prvej polovici, tu bude vlastne príležitosť, a to nebude iba príležitosť, lebo to bude naozaj reálna akcia zo strany toho človeka a vaša energia bude v tom príjmaní toho, že budete vlastne rada, že nastala príležitosť si hlavne vykomunikovať veci, ktoré zostali medzi vami nevypovedané. Je tu veľký dôraz na danie veci do súladu, áno. Tá miernosť je karta liečenia, ale je to aj taká karta
No, myslím, že možno poznáte ten pocit, keď sa stretnete so svojím trebárs ex-priateľom a zrazu už tam není medzi vami tá tenzia, alebo, ale už je tam medzi vami len nejaký kľud a také zmierenie sa. Preto tá karta tej miernosti, ale myslím si, že v minulosti to mohlo byť tak, že ten váš partner alebo tá osoba, ktorá vás bude kontaktovať, mohla v úvodzovkách, lebo neviem, ako to mám povedať, trpieť nejakou neúprimnosťou, alebo proste niečo vám nepovedal. A toto je to, že on naozaj prichádza do vášho života, alebo vracia sa, ani nie, že prichádza, vracia sa do vášho života s tým, aby si s vami vykomunikoval tie veci napriamo. Áno. Čiže vidím tú priamu komunikáciu, samozrejme. Tie holové karty nie sú len komunikatívne alebo komunikačné, sú to karty extrémnej príťažlivosti, napokon to tu aj máme. Čiže to je možno aj taký, také nejaké nápoveda pre vás, o koho by mohlo ísť, lebo nielen, že vám tento človek chýba, ale proste ešte vás aj extrémne priťahuje. Takže toto je to, čo tu vidím pre vás, áno. Takže myslím si, že veľmi taký príjemný výklad, áno, takto by som to povedala, príjemný výklad, lebo nevidím tu nejakú ťažobu, nevidím tu nejaké boje, práve naopak, vaše energie sa idú urovnávať, ide to tu do zmierenia, ide to tu možno do ospravedlnenia zo strany toho človeka. A čo bude ďalej, viete, ako to je, ukáže až čas. Toto je mesačný výklad, ale ešte, keďže vnímam samozrejme, že je to človek, ktorého pravdepodobne dobre a dôverne poznáte. Pozriem nejaké kartičky s odkazmi. To sú tie karty z tej mojej vlastnej tvorby. Áno, si pre mňa záhadou, neviem, či zostaneš alebo zas odídeš. Takže to je to, že jasne, tá kráľovná palíc, ona nie je veľmi lojálna. No neviem, či som to dobre povedala, ale naozaj ona vždycky má na výber. Áno, tam ona vie rozohrať vysoké hry a to je presne to, čo on cíti, že vy už proste nie ste na ňo upnutá. Neviem, čo mám robiť, ale vieš to ty. Bojím sa, že ma už nevezmeš späť. No tak tuto máme presne potvrdenie toho, že sa jedná o človeka, ktorého poznáte. Áno, tuto mám ešte na spodu balíčka. Si moja životná láska, viem to od začiatku. Takže áno, je to človek, ktorý má stále o vás romantický záujem. Je to osoba z minulosti, ktorá nejakým spôsobom v tom mesiaci november sa vracia do vášho života vykomunikovať si veci, ktoré zostali nevypovedané. Tak, ďakujem vám pekne. Môj balíček číslo 1, toto je teda váš výklad. Veľmi si to vážim, že ste pozerali. Samozrejme, kto má záujem, som tu pre vás aj na súkromné výklady kariet. Dokonca taká zhoda náhod, taká synchronicita, že dnes som robila súkromné výklady kariet a jedna moja klientka presne mala jednu z tých otázok ohľadne toho, že čo sa stane, aké udalosti v mesiaci november. Ale ja už som bola predtým rozhodnutá, že chcem ten november natočiť, ale teda pekná synchronicita. A aj som jej to v tom súkromnom výklade povedala, že potom prípadne si môže porovnať ten kolektívny so súkromným. Lebo niekedy to sedí doslova a niekedy to môže byť úplne naopak. Áno, lebo tie súkromné výklady kariet sú vlastne skrátka presnejšie, lebo tam sa nemieša ďalších 1000 energií. Takže tak, dobre. Ďakujem vám krásne za vašu podporu, za vašu dôveru a uvidíme sa čoskoro. Ahojte. Tak dobrý deň, vítajte môj balíček číslo 2, vítajte v dnešných výkladoch kariet, ďakujem vám veľmi pekne, že ste tu. Ja vás tu srdečne vítam, dnes som si pre vás pripravila novembrové udalosti, možno s takým úmyslom, že by som chcela vyložiť hlavne to, čo vás čaká, alebo kto prichádza v mesiaci november do vášho života v láske. No takže toto je to, kde sa idem sústreďovať primárne. Samozrejme, verím, že sa máte dobre, že teda
užívate si, možno aj oddychujete. Dnes máme na Slovensku sviatok, samozrejme. Takže ideme sa na to pozrieť. Ďakujem vám teda pekne za vašu priazeň, za to, že ma odoberáte, za to, že komentujete moje videá. Ja si vaše komentáre čítam. Nevždy samozrejme reagujem. Ale čítam to, samozrejme, mňa osobne to zaujíma, čo vám tie videá dávajú alebo či vám niečo prinášajú, takže ďakujem krásne. A teda pre tých z vás, ktorí jednoducho hľadáte spôsoby, ako napríklad zlepšiť alebo podporiť to, aby prišiel do vášho života ten pravý a tak ďalej, tak ja stále ponúkam, ale už dopredávam, moju manifestačnú sviečku na pritiahnutie lásky a partnera do vášho života. Je to teda sviečka, ktorá bola vyrobená, vytvorená s úmyslom na to, aby teda keď si ju zapalíte alebo keď si urobíte ten rituál, čo je na kartičke, aby priniesla do vášho života ten naplnený vzťah. Ano. To znamená, že to je to ultimátne želanie alebo ten úmysel, keď som tú sviečku vyrábala. Určite je to jeden zo spôsobov, ako viete vlastne prispieť energeticky k tomu, aby sa ten pravý objavil. Áno, tak to by som to povedala. Takže ak máte záujem, tak samozrejme všetky kontakty na mňa sú pod týmto videom. Poďme sa teda na to pozrieť. Áno? Dobre. Ja si teda vyložím kartičky a povieme si. Máme tu 6 mečov. Máme tu 3 palice. Toto ma vždy tak zaujme, ako ona má na chrbte to srdiečko a je to karta 6 mečov. Čiže ona odchádza za lepším životom. A tá ona ste samozrejme v tomto prípade vy. Ale dobre, pozrieme ďalej. Zatiaľ je to krásne. Pozrieme sa, čo vás čaká tento mesiac v láske. Kto prichádza do vášho života. Skrátka, čo sa stane. Máme tu 7 pohárov, 8 mincí. Áno, máme tu vás. Ústrednú ženskú postavu. Druhýkrát. Tak, uf. No, tak to je moc pekné. Dobre, pozrieme ešte. Ja si ešte chcem vyložiť z týchto kariet. Tak. Tu už zachytávame energiu toho človeka. Dobre. Som potrebovala nejakú jeho charakteristiku. Budem si ešte dokladať ďalšie karty, ale takto vám poviem. Idete do absolútneho blaha, absolútnej spokojnosti. Áno, to znamená, že vy viete, čo chcete. Áno, a to je presne ten silný začiatok tej karty 6 mečov, ktorá hovorí o tom, že jednoducho vy idete za lepším životom. Áno, to znamená, že tu už nie je žiadne nejaké váhanie, rozhodovanie sa, áno, podriadovanie sa možno niekomu, kto nie je pre vás ten pravý, ale vy viete, čo chcete. A to je vždycky game changer. To je vždycky to, čo mení tú hru. To je vždycky to, čo mení ten život, keď tá žena už naozaj, áno, sa sama v sebe pevne ukotví a vie, čo chce. No, mesiac november začíname odchodom. Môže to byť doslovný odchod od niekoho, od niečoho. OK, dobre, ukazujete tu už len chrbát, lebo idete za lepšou budúcnosťou. Áno, ja vás tu dokonca vidím vstupovať do vzťahu, ktorý bude vzájomný a bude vzájomne naplnený. Toto môže byť už s niekým, s kým napríklad ste teraz v kontakte. Áno, nemusí to byť vyslovene, že niekto, koho ešte len teraz poznáte, alebo my už tu začíname. To znamená, to už môže byť niečo, čo sa vám mohlo udiať aj v októbri, lebo to je úplne tá začiatočná prvá energia, kedy my začíname tým, že vy tu ste vo vzťahu, alebo vy tu veľmi, veľmi proste... To ani nie je, že zbrklo, ale veľmi tak, akože, lebo toto sú obrovské karty pohybu hneď na začiatku mesiaca do dvojky pohárov. To znamená, že do toho, do tej vzájomnosti, tu sa dvaja majú radi, tu vedia, čo chcú, že chcú byť spolu. A toto tu máte, áno, voz, mák, áno, tam naozaj môže ísť o váš splnený sen, o veľké splnené prianie s niekým, áno. Myslím si, že je to človek, ktorý bude chcieť to isté, čo vy, ktorý bude chcieť naplnený vzťah. Prečo si to myslím? Máme tu
Máme tu človeka, mne sa tu on neukázal ako figurálna karta, vlastne tu toho mám na dvojke pohárov, ale tu toho mám v podstate zase na desiatke minci, to je to, čo sa stane, áno? To je to, čo budete žiť v tomto mesiaci, novembri, kde vlastne vy budete absolútne to mať pod kontrolou, hej? Lebo tá panovníčka, ona vládne ženskou energiou, ale má absolútne veci pod kontrolou. A vy viete, čo chcete, že chcete peknú rodinu, že chcete kľud, áno? A že jednoducho už je tam taká veľká priama čiara, že idete správne. Áno, toto je to, čo si možno aj týmto výkladom potvrdíte, že vy tu jednoducho už nemáte žiadne dilemy, hej. Proste ono to mohlo byť tak, lebo ja sa k tomu dostanem, ono to mohlo byť tak, že ešte tu bol niekto iný. Áno, to je presne tá energia. Nie teraz, áno. Som zmetený a som ešte aj pyšný. To je niekto iný. Čiže máte tu ešte druhého človeka. Môže to byť napríklad nejaký váš ex alebo niekto, kto, neviem, sa k tomu nedokázal postaviť v minulosti tak, ako ste potrebovali. A to je to, čo opúšťate. Čiže naozaj, vy tu opúšťate nejakého zmeteného muža, ktorý prešlapuje na mieste a potrebuje sa do nekonečna rozhodovať, čo urobí a neurobí, ale určite to neurobí dnes. A myslím si, že on vás tak nejako inšpiruje k tomu, aby ste mu tú dilemu vyriešila a odchádzate vy, ale je tu niekto iný. Áno, toto je ten naplnený vzťah, za ktorým vy idete. Za niekým, kde sa to pevne ukotví. Áno, to znamená, ono to bude samozrejme pre každého inak, ale ak vy máte momentálne vo svojom živote nápadníka, to znamená, môže to byť napríklad len nejaký kamarát alebo nejaká mužská energia, tak tam ja práve vidím, že sa to ukotví, upevní. Áno, dokonca tu máte naozaj 10 mincí, vás tu vidím ako kráľovnú pohárov, čiže prehlbia sa aj tie romantické city, vaše romantické city k tomu človeku. A jednoducho, naozaj mám pocit, že dáte šancu alebo dáte zelenú niekomu inému. A chrbtom sa otáčate k mužskej energii, ktorá bola proste nerozhodná, ktorá proste bola stále na vás nahnevaná z nejakého dôvodu, ale zároveň bola proste, dávala vám takzvané tie zmiešané signály. Áno, čiže vy si to tu absolútne upracete, absolútne to tu dostávate pod kontrolu a nebudete sa podľa mňa už ani otáčať do minulosti. Proste vy vlastne v tej absolútnej ženskej sile, vy viete, čo chcete. Áno, vy viete, ako chcete žiť a vy viete, čo je pre vás najdôležitejšie. Takže áno, toto je to, čo nastane. Dobre, tuto som si vytiahla k tej minulosti, tu máme stres. Niekto je z vás vystresovaný, ale vy už tomu nebudete dávať energiu, hej. Nie je nič silnejšie, ako keď vlastne tá žena sa otočí chrbtom tomu mužovi a môže to urobiť iba energeticky, tak ten človek to absolútne cíti. Máme tu nadšenie, áno, to je vaše. To je vaša energia tohto mesiaca, kedy budete nadšená z toho, ako sa budú veci vyvíjať, ale to môže byť naozaj, respektíve bude to niekto iný, nebude to osoba z minulosti, kde to bolo stále také nejaké, áno? No, ja by som s dovolením ešte zobrala pár kartičiek s odkazmi, ktoré tu mám teda pre vás pripravené a uvidíme vlastne, čo nám tie kartičky povedia. Si tak krásna, vím, že mňa nepotrebuješ, to môže byť k tomu minulému mužovi, dokonca aj toto zavolám, prídem, uvidím, ako mi to vyjde. To je energia sedmičky pohárov, tak vidíte, ťahám kartičky, ale silne naciťujem, že sa týkajú tej energie z minulosti, možno vášho ex-partnera alebo človeka, ktorý bol veľmi nekonzistentný. Stále ťa veľmi obdivujem, na sieti ti to svedčí a tomu tak akurát stačí tie tri odkazy, lebo týkajú sa teda ešte tej vašej minulosti. Mohol to byť naozaj človek, na ktorého ste čakala. Áno, mohla ste na neho dlhšie čakať, kým sa rozhybe, ale očividne svojim váhaním si nechal ujsť šancu, lebo ja vidím vás už ísť
za svojou budúcnosťou, ktorú budete mať pevne v rukách s niekým iným. Tak, to je váš výklad, moje milé dvojky. Ďakujem vám krásne za vašu dôveru, za to, že ste pozerali dnešné výklady kariet. Budem veľmi rada, ak mi dáte like, ak mi dáte odber a samozrejme, ak mi napíšete komentár, ako sa vám dnešný výklad kariet páčil, čo si o tom myslíte, či naozaj by to takto mohlo byť, ale to asi väčšinou ukáže až čas. A samozrejme, pre tých z vás, ktorí teda máte záujem, môžete sa na mňa obrátiť. Viem vám samozrejme vyložiť karty, aj teda na súkromný výklad kariet. Je to väčšinou forma videovýkladu a všetky kontakty na mňa, rovnako aj link na objednávkový formulár nájdete pod týmto videom. Ja vám teda ďakujem krásne, držte sa, majte sa a uvidíme sa čoskoro. Ahojte. Tak, dobrý deň, vitajte. Vitajte môj balíček číslo 3. Vitajte v dnešných výkladoch kariet. Som veľmi rada, že sme sa tu dnes stretli. A dnes teda pozerám novembrové udalosti. A v zásade mám tam také zameranie najmä ohľadne lásky vzťahov. To znamená, že kto prichádza do vášho života v mesiaci november, áno, alebo čo sa stane, čo sa udeje v láske. Takže ideme sa na to pozrieť. Ja to teda dnes aj natáčam, dnes to aj vydám, verím. Verím tomu, my máme na Slovensku sviatok, takže verím, že teda vás videjko poteší a že si ho užijete. A ešte predtým, než vlastne začnem vykladať, tak by som vám chcela poďakovať za vašu priazeň, za to, že sledujete a odoberáte Naplnený vzťah, naozaj si to veľmi vážim. A určite by som vám chcela dať do pozornosti, lebo mám tam dopredaj mojej manifestačnej sviečky s názvom Láska. Je to teda sviečka, ktorú som dala dopredaj niekedy na jar tohto roka. A je to sviečka, ktorá slúži na pritiahnutie lásky a partnera do nášho života. Možno ste si všimli, že som začala dávať také krátke klipy, videjka aj na YouTube, aj na Instagram, ktoré sa týkajú priťahovania vlastne toho partnera a lásky do nášho života. Čiže dá sa manifestovať samozrejme aj tak, lebo tá energia je silná, tá sviečka z môjho nejakého presvedčenia je magická a naozaj dokáže pomôcť tomu, aby do vášho života vlastne vstúpil ten človek, ktorý sa k vám naozaj hodí, ktorý skrátka robí dobre vašej duši. Tak by som to povedala. Takže áno, aj takto sa to dá podporiť. Takže kto má záujem, kľudne. Môžete si pozrieť kontakty na mňa. Čiže tá najjednoduchšia cesta je samozrejme e-mail naplnenyvzťah@gmail.com a vieme doručiť. Dobre, ideme na to. Ideme sa pozrieť na to, kto prichádza do vášho života. Ideme sa na to pozrieť. Alebo teda, čo sa stane v láske v mesiaci november. A potom budeme múdrejší, áno? Mám tu 7 mincí, 2 sedmičky a ešte tu mám aj 7 mečov, OK. Páža pohárov, 2 mince, svet, OK. 4 mince. No, ja si budem teda ešte vyťahovať samozrejme viacero kariet, ale rovno vám už môžem povedať, že ja tu vidím vlastne vidím tú diskusiu a vidím tu v podstate, ako by som to povedala, takéto uzatváranie jednej etapy vášho života. To znamená, vidím tu, my tu začíname rovno, áno, ten mesiac kartou ESO mečov, čo vlastne znamená, mám v živote jasno. A toto je to, ako to začne. Čiže vám sa skrátka vyjasní, áno, a môže naozaj to nastať po nejakých etapách hlbania, premyšľania, neistoty, neviem sa rozhodnúť, čo bude, čakania, no ja tu vidím veľké prestoje,
kedy sa nič nedeje, ale na začiatku mesiaca si naozaj myslím, že je čakaniu koniec. Áno. Dobre, tuto je mi jasné, už teda aj z tých tarotových kariet, ale práve sa to potvrdzuje, že sa tu ideme rozprávať o niekom sebeckom. To znamená, že toto vy tu máte čo dočinenia s človekom, ktorý teda pravdepodobne, keď sa aj s vami chcel stretávať, tak to bolo vždycky za jeho podmienok, respektíve vtedy, keď sa mu to práve hodilo, keď to chcel on. A že jednoducho nebolo to fér. Áno, tak by som povedala. No a teraz, čo sa udeje na začiatku mesiaca, alebo tam tá energia nastupuje, je to, že pre vás to v zásade končí. Áno, mesiac november je v znamení toho, že to ukončíte a vyrovnáte sa s vecami, ktoré neboli pre vás fér. Áno, tento človek mohol žonglovať viacero ľudí, áno. Či je to muž, či žena, viacero ľudí, žien, mužov. To znamená, že bola tu vlastne nerozhodnosť, bola tu neschopnosť sa rozhodnúť, mohol vás veľakrát vodiť za nos, bol veľakrát neúprimný, veľakrát ste možno nevedela, na čom ste. A to vlastne vytváralo vo vás takú tú neistotu a strach. Lenže to bol on, kto to tam celé vlastne pokazil. A ja si myslím, že to je to, čo vám bude jasno. Áno, toto je to, lebo to je dobré, lebo vlastne tá karta Esa mečov, ona v zásade prináša rozhrešenie. Áno, to je vlastne to Eso mečov, keď sekne, tak vlastne to je to, že vám tie veci dopnú, budete si uvedomovať, že áno, už nič nie je ako predtým, pretože proste už konečne sa mi vyjasnilo. Tu máte, spýtajte sa svojich anielikov, ale ja si ani nemyslím, že to bude nutné, pretože ja tu naozaj vidím, že mať tu naozaj svet, štyri mince a smrť, to je naozaj o tom, že vy tu idete sa vysporiadať s tou minulosťou, ktoré ste sa držala zubami nechtami, máme to tu v blízkej budúcnosti a stane sa to. To znamená, čo tu môže nastať, je naozaj priama konfrontácia s tým človekom, kedy jednoducho príde ku komunikácii toho, že takto to ďalej nejde a že jednoducho toto nikam nevedie. A tá smrť tam to končí. Áno. Čiže, lebo ešte chcem toto povedať, ja nemám pocit, že toto bude rozchod. Lebo ja mám pocit, že to nikdy nebol vzťah. Áno. Takže preto mi to skôr ide, že vy si zoberiete naspäť svoju silu a prestanete akoby dúfať, že sa jedného dňa veci zmenia. Áno. Nemám nejaký záujem ťahať kartičky s odkazmi na tohto človeka, lebo to by vás akoby zbytočne iba nejako dráždilo. Lebo najdôležitejšie je to, že vám tu končí, až mám chuť povedať s tým svetom nejaká možno lekcia, nejaká možno vec, ktorú ste museli pochopiť. Áno, na konci dňa je celý život naozaj o tom, aby sme sa snažili pochopiť tie lekcie, ktoré teda sú pred nás skladené. Áno, viem si predstaviť, že s týmto človekom to mohlo byť založené aj na veľkej vášni, na veľkej príťažlivosti, ktorá mohla byť extrémna v tom dobrom slova zmysle, ale zase nikam to neviedlo. Áno. Vás to iba miatlo. Áno. A to je to, čo tu končí. Áno. To znamená, že tu už nebudú žiadne ďalšie zmetky, žiadne ďalšie možno dilemy, žiadne ďalšie premyšľania, čo sa ďalej stane alebo nestane, lebo jednoducho tuto nastáva veľký koniec niečomu, čo možno ani nikdy neexistovalo v tej realite. Mám tu zvedavosť ako pocitovú kartu, čiže to mi hovorí o tom, že vy nebudete z toho zronená. Zmetok by som dala tomu mužovi, lebo tam si myslím, že to bol veľký problém toho, že to dopadlo tak, ako to dopadlo, ale vy tam nebudete zronená. Ja si myslím, aj to, že som tu zvedavosť dala na tú kartu tej smrti, že to bude u vás skôr o tom, že budete jednoducho zvedavá, čo sa stane
čo sa stane ďalej. Áno, to znamená, že budete zvedavá, čo vám ten život prinesie ďalej, tá budúcnosť. Ale teda, tá najdôležitejšia vec, alebo ten najdôležitejší odkaz toho mesiaca november je o tom ukončovaní minulosti, o tom, že proste, áno, vyriešenie nejakého konfliktu, ktorý proste nikam neviedol, alebo proste určite neviedol k zmiereniu, ale skrátka vás tu čaká potom sloboda, áno, môžu prísť nové začiatky, zvedavosť na to, čo sa stane ďalej a nejaké nové príležitosti s Esom Holy, ale to už sa asi bavíme o decembri, áno? Ale teda toto je váš výklad, takže ja by som to tak zhrnula, že je tam to, že budete mať absolútne jasno v tom, ako sa vyrovnať alebo ako vôbec naložiť so svojou minulosťou a ako k nej pristúpiť. Takže toto je to, čo som si dnes pre vás pripravila. Samozrejme, je to kolektívny výklad, tak ak napríklad nemáte nikoho vo svojom živote, s kým by ste mala čo ukončovať, tak si prosím vyberte iný balíček, lebo ono, jasné, že tie kolektívne výklady kariet sa vás nemusia týkať za každým. Ale na to máme teda súkromné výklady kariet, čo si myslím, že vy všetci, pokiaľ ste tu neni noví, tak o tom veľmi dobre viete. Ja samozrejme rovnako ponúkam súkromné výklady kariet. Väčšinou je to forma videovýkladu na 3 otázky. Takže v prípade, ak máte záujem, môžete ma kontaktovať. Všetky kontakty na mňa nájdete v linku pod týmto videom. A teda môj mail je naplnený vzťah@gmail.com. Ďakujem vám krásne, ja vám prajem ešte krásny deň a uvidíme sa čoskoro. Ahojte.